Čaute, dievčatá, poznáte značku Mampiči? Ahoj, áno. Super, a sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? Áno, na Instagrame. Výborne, vieš nám to aj ukázať? No jasné. Výborne, ukážem to ešte do kamery. Paráda, follow tam je. No a už teda, aby som ťa teda nezakrýval, však ľudia, poďte. Jedna súťažná otázka. Ja sa ťa teraz pýtam, ak na ňu správne odpovieš, tak toto tričko je automaticky tvoje. No a tá otázka znie, môže spadnúť kladivo do vody tak, aby nezvlhlo, alebo nenavlhlo? No však... Ktorá časť kladiva? No celé kladivo, či dokáže spadnúť do vody bez toho, aby sa nenamočilo. Skúste porozmýšľať, že aké sú rôzne skupenstva tej vody a keby bola voda za určitých okolností... Jaj, áno. Teda, aká bola otázka? Čiže či dokáže kladivo spadnúť do vody bez toho, aby sa namočilo. Áno. Áno, pretože ak je voda zamrznutá, tak ho nespadne. Áno. Výborne, tak tričko je tvoje, maj piči a buď živote šťastná. Čau. A nech sa vám darí, čaute.